Ak sa chystáš na preteky Spartan Race, tak jedna z tých najdôležitejších vecí je určite úchop, pretože veľa sa tam ručkuje, šplhá. Ukážeme si rôzne alternatívy trénovania úchopu, ako trénujem ja na preteky. Štrk môžeme použiť ako takú náhradu magnézia. Začiatočníci, ktorí nezvládajú ručkovať vôbec, by mali začať jednoduchým visom. Toto môžete robiť v rôznych počtoch sérií a postupne zvyšovať náročnosť. Ak si myslíš, že už ti to ide, môžeš začať s prechytávaním. Jednoducho len ruku na chvíľu odlepíš od razdy a striedaš. Náročnosť prechytávania zvýšime tým, že sa budeme dotýkať ramena. O dosť náročnejšie je prechytávanie s dotýkaním sa päty, ale tento cvik používame aj my skúsenejší, keď na blízku nie je na čom ručkovať. A teraz samotné ručkovanie. Pre začiatočníkov je najjednoduchšie prechytávať si každú tyčku dvakrát. Tento spôsob ale není už na väčšej vzdialenosti taký efektívny. Ďalší spôsob je prechytávať jednou rukou len každú druhú tyčku. Využij celé svoje telo, nielen ruky, vďaka tomu sa môžeš viacej rozhúpať a niektoré tyčky môžeš vynechať, čo ti ušetrí viac času. A zvyšovanie náročnosti je už len na tvojej fantázii.